Dobrý deň, milí žiaci, vítam vás na poslednej hodine v takejto atmosfére 7. ročníku. Som Zdenka Martinková a učím matematiku na základnej škole Jana Čajaka v Petrovci. No, milí moji siedmáci, ako nakoniec dnes budeme sa zameriavať na použití úmery, čiže zistíme, ako vypočítať nejaké príklady, kde použijeme priamu, čiže nepriamu úmernosť. Ale predtým, než začneme, tak ideme si vyanalyzovať domácu úlohu. Domáca úloha pre dnešnú hodinu bola z vašej zbierky, čiže z oblasti 5.7, pomera úmera, úlohy boli pod číslom 15, 16 a 17. Tak nech vidíme, čo sme tam mali vypočítať. Úloha číslo 15 hovorí následovne. Vzdialenosť dvoch bodov na mape je 3 cm. Aká je vzdialenosť tých bodov v prírode, ak je mierka mapy 1:120,000? Ak sa pamätáte, na minulej hodine sme veľmi podobný príklad aj urobili, takže mám nádej, že nebolo ťažké na domácu, takže postavíme si úmeru, znamená 1:120,000 sa rovná 3x. Čiže 1 cm na mape je 120,000 cm čak v prírode. Keďže my máme vzdialenosť dvoch bodov, na mape je 3 cm, musíme určiť x, čiže vzdialenosť tých bodov v skutočnosti, čiže v prírode. Takže pôjdeme vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným, takže 1 krát x sa rovná 120,000 krát 3, x sa rovná 360,000 cm. Dávajte pozor, keďže je to vzdialenosť nejakých dvoch bodov, takže budeme to vyjadrovať kilometrami, takže akože konečný výsledok je 3,6 km. Dávajte pozor, keď meníte jednotky miery. Dobre, 16. príklad taktiež podobný, zase tu máme nejakú mierku mapy, hovorí nasledovne. Vzdialenosť dvoch miest na mape mierky 1:10 je 6,8 cm. Aká bude vzdialenosť rovnakých miest na mape mierky 1:4? Tu nás ste si museli najprv vypočítať, aká je skutočná vzdialenosť tých dvoch miest, čiže aká je vzdialenosť v prírode, takže 1:10 sa rovná 6,8x a keď to vynásobíme vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným, dostaneme, že 1x sa rovná 10 × 6,8, čiže x sa rovná 68 cm. Znamená, vzdialenosť dvoch miest v prírode je 68 cm. Teraz ideme vidieť vlastne túto druhú časť príkladu, že aká bude vzdialenosť tých miest na mape mierky 1:4. Vieme, že máme mapu mierky 1:4 sa rovná, a teraz x nám je poza sa rovná na prvom meste, čiže máme určiť vzdialenosť na tej mape, s tým, že vieme, že v skutočnosti tie dve mesta sú vzdialené 68 cm. Takže taktiež standardne vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným, takže 4 krát x sa rovná 1 × 68, čiže 68. Dávajte dôraz, znamená, vždy si to x dávajte z ľavej strany, bude vám ľahšie riešovať rovnice, takže x dostaneme tak, keď 68 podelíme 4, aj konečný náš výsledok, že je x sa rovná 17 cm. Čiže vzdialenosť tých dvoch miest na mape mierky 1:4 bude 17 cm. Aj posledná úloha pre domácu úlohu bola úloha číslo 17, hovorí nasledovne. Vzdialenosť dvoch miest je 210 km. Aká bude vzdialenosť na mape mierky 1:300,000? Tu ste si museli najprv týchto 210 km premeniť na centimetre. Čiže ak vieme, že
1 kilometer má 100 tisíc centimetrov, tak 210 kilometrov bude 21 miliónov centimetrov. Takže musíme, keď postavujete úmeru, vždy tam musia byť rovnaké jednotky miery. Takže 1 ku 300 tisíc sa rovná x ku 21 miliónov. Vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným. Taktiež x je na prvom mieste poza sa rovná, čiže z tejto pravej strany, pretože máte určiť vzdialenosť tých dvoch miest na mape. Takže 300 tisíc krát x sa rovná 1 krát 21 milión. Tu, aby vám bolo čím ľahšie, tak si skráťte nuly, čiže 5 nulov z ľavej strany, 5 nulov z pravej strany, takže dostanete, že 3 krát x sa rovná 210, čiže 210 delené 3, aj x bude 70 cm. Znamená, na tejto mape mierky 1 ku 300 tisíc, tak vzdialenosť týchto dvoch miest bude 70 cm. Aj to je domáca úloha, mám nádej, že ste si to urobili dobre a preverili s týmito výsledkami. Takže ideme ďalej. I teraz, tu nám máme jeden ako na začiatok, čiže na úvod tejto našej hodiny, jeden príklad. A príklad znie, pre 2 kg zemiakov zaplatíme 150 dinárov. Koľko dinárov zaplatíme pre 12 kg zemiakov? I teraz, pravda, že s takýmito príkladami ste sa už stretli. Mohli by sme rozmýšľať na ten spôsob, že ak vieme, že za 2 kg zemiakov zaplatíme 150 dinárov, tak za 1 kg zemiakov vlastne zaplatíme 75 dinárov a potom, keďže máme 12 kg zemiakov, tak 12 krát 75 a bude to 900. Ale keďže sme pri priamej a nepriamej úmere, takže poďme vidieť, ako použijeme úmeru pri takýchto príkladoch. Budeme si to zapisovať takto stĺpčokami, znamená 2 kg zemiakov stoja 150 dinárov. A teraz ideme popod. Druhá časť príkladu hovorí, že koľko dinárov, dáme si x, stojí 12 kg zemiakov. E teraz, ak 2 kg zemiakov stojí 150 dinárov, logicky, že 12 kg budeme musieť zaplatiť aj viac dinárov. Čiže ako sa zväčšuje počet tých zemiakov, čiže kilogramy zemiakov, tým pádom sa zväčšuje aj suma dinárov, ktorú máme zaplatiť. Takže hovoríme tu práve o tej priamej úmere. E teraz, ako si my to budeme vyznačovať, aby sme vedeli, že ako si postaviť úmeru, budeme si to postavovať takéto tu šípky z boku. Vždy tam, kde je x, šípka ide od x-u nahor, čiže smeruje nahor. Už som povedala, že je toto priama úmera, takže aj pri kilogramách šípka pôjde v rovnakom smere ako tu na pri týchto neznámych, čiže tam, kde sa nachádza x. Takže priama úmernosť. Čo nám tie šípky hovoria? Hovoria nám to, vlastne pomôžu nám, ako postaviť úmeru. A čítate, od do a kde smeruje šípka. X gu 150 sa rovná 12 gu 2. Takže máme tu úmeru. Pravda, že vypočítame to na štandardný spôsob. Vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným. Čiže 2 krát x sa rovná 150 krát 12. Keďže sa vám tu, deti moje, budú občas zjavovať také veľké čísla, nenásobte si túto pravú stranu, ale razom túto dvojku prehodíme na druhú stranu, čiže napravo. Takže x sa rovná 150 krát 12, lomené 2, 12 a 2 sa skráti, takže tu bude 6, tu bude 1. Aj výsledok bude x sa rovná 150 krát 6, čiže x sa rovná 900 dinárov. Vlastne, aby sme odpovedali na túto našu otázku, takže pre 12 kg zemiakov zaplatíme 900 dinárov. Pravda, že vždy v matematiky môžete využiť aj iný spôsob, ale keďže robíme teraz úmeru, tak budeme takéto typy príkladov riešovať úmernosťou. Takže nech vidíme nejaké vlastnosti tej priamej úmery.
Videli ste, že cena a množstvo je vlastne priama úmera. Čiže priama úmernosť je vzťah, ktorom platí, že v akom pomere sa zmení jedna veličina, v takom pomere sa zmení aj druhá veličina. Čiže nech to akože zovšeobecníme, koľkokrát sa jedna veličina zväčší, toľkokrát sa zväčší aj druhá veličina. Alebo opačne, koľkokrát sa jedna veličina zmenší, toľkokrát sa tiež aj druhá veličina zmenší. Také typické príklady pre priamu úmernosť je napríklad spotreba benzínu a prejdená vzdialenosť, cena a množstvo tovaru, to sme videli teraz na tomto konkrétnom príklade, čas a množstvo vykonanej práce. Dobre, z druhej strany máme nepriamu úmernosť. Tak poďme vidieť, čo sa stáva, keď máme nepriamu úmernosť, čiže kde ju môžeme najčastejšie objaviť. Nasledovný príklad znie. Dvaja maliari vymaľujú halu za 64 hodín. Za koľko hodín vymaľuje halu 8 maliarov? Pravda, že postup je istý. Znamená, zasek si to postavíme tak akože na dva stĺpčeky. Ľavá, pravá strana. Takže máme takto. Dvaja maliari zakončia, čiže vymaľujú halu za 64 hodín, je teraz za koľko hodín, znamená x nám bude tu na stĺpčeku, kde predstavuje hodiny, a z druhej strany máme 8 maliarov. Taktiež hovorili sme o tom, že si postavíme šípky, šípka ide vždy od x smeruje nahor, je teraz. Ideme rozmýšľať nasledovne. Ak mám dvoch maliarov, ktorí vymaľujú halu za 64 hodín, keď my zväčšíme počet maliarov, tá hala, znamená jedna sa o rovnakej hale, logicky, čak ak sú oni osmi, potrebujú menej času. Čiže vidíte, že počet maliarov sa zväčšil, ale hodiny sa zmenšia. Predpokladáme, že pracujú i s rovnakým tempom ako tí dvaja maliari. Takže tu na šípka pôjde v opačnom smere, ako čo je tu na pri neznámej x. Takže je to typický príklad pre nepriamu úmernosť. Dávajte teraz pozor, ako si postavíte úmeru. Takže ideme, čítame x ku 64 sa rovná, ale teraz pôjdeme opačne, 2 ku 8. A už teraz vypočítame to štandardným spôsobom, čiže vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným. 8 krát x sa rovná 64 krát 2. Taktiež nebudeme násobiť 64 krát 2, ale túto osmičku presunieme doprava, takže bude nám tam deliť. Skrátime 64 a 8, tu bude 1. 8, čiže x dostaneme tak, že vynásobíme 8 krát 2, to jest výsledok je 16 hodín. Čiže 8 maliari vymaľujú halu za 16 hodín. Takže vidíte, že počet robotníkov aj čas, za ktorý vykonajú nejakú rovnakú prácu, tak je typický príklad pre nepriamu úmernosť. Takže nejaké akože zhrnutie pre nepriamú úmernosť. Povieme, že je to vzťah, ktorom platí, že v akom pomere sa zmení jedna veličina, v prevrátenom pomere sa zmení druhá veličina. Čo to znamená? To znamená, že koľkokrát sa jedna veličina zväčší, toľkokrát sa druhá veličina zmenší. Znamená, ide opačne, pokým pri priamej úmere sme to mali v rovnakom smere, buď to zrastali, alebo klesali. Alebo koľkokrát sa jedna veličina zmenší, toľkokrát sa druhá veličina zväčší. Také typické príklady, pravda, že je to množstvo robotníkov a čas potrebný na vykonanie práce, to sme tu už mali s tým a maliari, taktiež rýchlosť a čas. Takže keďže sme si uviedli priamo a nepriamo úmernosť, takže ideme na použitie tej úmernosti, ideme na cvičenie príkladov. Takže úloha číslo 1 hovorí nasledovne. 18 turistov má zásobu potravín na 6 dní.
Na koliko dní by pri rovnakej spotrebe vystačila tá istá zásoba potravín pre 12 turistov? Ideme si najprv postaviť úmeru. Takže 18 turistov má zásobu potravín na 6 dní. Tu nám máme 12 turistov, ale nevieme, na koľko dní by im vystačila tá rovnaká zásoba potravín. Od X sa strelička, čiže šípka, pôjde nahor. Eters, nech vidíme, ako budeme rozmýšľať. Ak máme 18 turistov, ktorí potraviny majú na 6 dní, tak keď zmenšíme počet turistov, tak zásoba potravín im bude trvať viac dní. Pravda, že predpokladáme, že rovnako jedia ako tí 18. Takže bude nepriama úmernosť a ideme vypočítať. Pomer bude úmera bude následovná. X ku 6 sa rovná, dávaj pozor teraz, 18 ku 12. A ideme vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným. Takže 12x sa rovná 18 krát 6, alebo 6 krát 18. Tak x sa rovná 18 krát 6 lomené 12. Pravda, že využívajte vlastnosti skracovania. Takže skrátime si 6 a 12, tu nám ostane 1, tu bude 2. Takže 18 delené 2, čiže bude 9 dní. Čiže tým 12 turistom tá rovnaká spotreba tých, čiže zásoba potravín, by vystačila na 9 dní. Ideme ďalej. Pokým si vy prepisujete príklad, tak ja zotriem toto. Úloha číslo 2 hovorí následovne. Jedným sťahom prepumpuje srdce 80 gramov krvi. E teraz, otázka znie, koľko kilogramov krvi prepumpuje srdce za jednu hodinu, ak v pokoji urobí 65 sťahov za minútu? Tu na najprv musíme zbadať, koľko tých sťahov čak urobí srdce za jednu hodinu. Takže máme nasledovnú úmeru, že 65 sťahov urobí srdce čak za jednu minútu. Rátame nejakú priemernú hodnotu. E teraz, koľko sťahov urobí srdce za jednu hodinu, čiže za 60 minút. Dávaj pozor, musia byť rovnaké jednotky miery. Takže streličky, čiže šípky, pôjdu v rovnakom smere. Logicky čak, ak za jednu minútu srdce urobí 65 sťahov, tak za 60 minút urobí viac sťahov. Takže ideme následovne. X gu 65 sa rovná 60 gu 1. Takže vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným, 1 krát x, to je x, 65 krát 60. A to, keď si vynásobíme, túto nulu si len prepíšeme, a 65 krát 6, to by bolo 390. Čiže za jednu hodinu srdce urobí 3900 sťahov. Dávajte pozor, potrebné je odpovedať na otázku, že koľko kilogramov krvi prepumpuje srdce za jednu hodinu. Takže ak vieme, že srdce urobí 3900 sťahov za tú jednu hodinu a každý ten jeden sťah srdce prepumpuje vlastne 80 gramov krvi, takže keď vynásobíme 3900 krát 80 gramov, dostaneme tieto 3 nuly, si tu naprepíšeme, a 39 krát 8 bude 312, čiže 312 tisíc gramov. Spýtuje sa, koľko kilogramov krvi
mám nádej, že viem 1 kg má 1000 gramov, takže 312 kg krvi, čak srdce prepumpuje za tú jednu hodinu. Taký akože zaujímavý príklad. Vidíme korelácia s biológiou a ideme na nasledovný príklad. Príklad číslo 3, čiže úloha číslo 3. 250 metrov priadze má hmotnosť 10 gramov. Akú dĺžku má taká istá priadza s hmotnosťou 60 gramov? Čo sa týka týchto príkladov, použitím tejto priamej a nepriamej úmere, avšak najťažší krok je na samom začiatku, čiže určiť, aká je to vlastne úmernosť, či je priama, či je nepriama. No poďme vidieť, o akej úmernosti je tu na reč. Takže 250 metrov má hmotnosť 10 gramov, akú dĺžku má tá priadza, čiže x metrov, ktorá má hmotnosť 60 gramov, takže jedná sa o istej čak priadze. Streličky, pravda, že v istom smere, čiže šípky v istom smere, hovoríme o priamej úmernosti, znamená, ak mám tu 10 gramov, tak je tu 250 metrov, logicky, keď zväčším hmotnosť, tak zväčším čak aj dĺžku tej priadze. Takže, teraz, jeden malý taký vzorčok, kde môžete použiť, ako vyhnúť čak použitím úmernosti, aby ste toto nemuseli stále zapisovať, že x gu 250 sa rovná 60 gu 10. Keď viete, že je to priama úmernosť, takže tento tuná krvočík sa môže aj preskočiť a môžeme razom prejsť na druhý krok, čiže vynásobíme ich takto na x. Vlastne dostaneme to rovnaké, ako keby ste išli vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným. Takže 10x sa rovná 250 krát 60. Taktiež nebudem násobiť, ale si tú desiatku prehodíme napravo, skrátime nuly, hoci ktoré, dve. Takže x sa rovná 250 krát 6 a to bude 1500 metrov. Čiže ak vieme, že 10 gramov tej priadze vlastne má dĺžku 250 metrov, tak hmotnosť 60 gramovej priadze je vlastne dĺžka priadze od 1500 metrov. A ideme ďalej. Teraz, úloha číslo 4. Pravi, v športovej hale svieti 875 žiaroviek 2 hodiny. Teraz, za aký čas spotrebuje rovnaké množstvo elektrickej energie 1000 takých žiaroviek? Tu budeme rozmýšľať, znamená, žiarovky sme zväčšili, čiže počet žiaroviek sa zväčšil na 1000, takže musíme vidieť, za aký čas spotrebujeme rovnaké množstvo energie, ako keby čak svietili týchto 875 žiarovkov 2 hodiny. Pravda, že hovoríme o nepriamej úmernosti, takže šípka od x nahor a žiarovky, ako zväčším žiarovky, tak zmenším čas, za ktorý spotrebujem rovnakú energiu. Takže nepriama úmera. A máme tu na... teraz, ten krvočík, čo som vám hovorila pri priamej úmernosti, aby ste preskočili tú postavovania samotnej úmery. Tu na, keď máte nepriamu úmeru, tak nebudete na kríž násobiť, ale budete násobiť, znamená, takto akože dorovna, čo by sa povedalo. Takže 1000 žiaroviek, čiže 1000 krát x sa rovná 875 krát 2. Taktiež si to číslo 1000 prehodíme na pravú stranu. Teraz, tu nám pravda, že môžeme skrátiť, ale
Kebyže si toto vynásobíte a podelíte, dostaneme nie celé číslo. Takže 875 krát 2 vynásobím jednoducho, bude 1750 lomené 1000. X bude, premením na desatinný zápis, bude 1,750, čiže 75 hodiny. Pravda, že keď sú hodiny v otázky, nikdy to takto nenechávame. Takže bude to 1 hodina a 0,75 z hodiny je vlastne 3 štvrte z hodiny, čiže 45 minút. Takže ak zväčšíme počet žiaroviek na 1000, bude nám potrebné 1,45 minút, aby sa využilo rovnaké množstvo energie, ako čo je potrebné pre 875 žiaroviek, ktoré svietia 2 hodiny. A ideme ďalej. Teraz, pomaličky sa blížime ku koncu. Pred sám koniec som vám tu napripravila dva príklady, ktoré väčšinou sa budete zaoberať nimi na strednej škole, ale je to taká nejaká pokročilá úroveň. Keď máme pri úmere, postavovaní úmery nejaké tri hodnoty, poďme vidieť, ako to teraz vyriešime. Úloha znie, šiesti maliari vymaľujú plochu 120 metrov štvorcových za 4 hodiny. Zase tu máme nejakých maliarov. Za aký čas pri rovnakom výkone vymaľujú 12 maliari povrch 480 metrov štvorcových. Ideme si štandardne to postaviť. Takže šiesti maliari vymaľujú plochu od 120 metrov štvorcových za 4 hodiny. Teraz druhá časť príkladu hovorí, že 12 maliari vymaľujú 480 metrov štvorcových. Tu máme určiť za koľko hodín. Teraz ideme takto. Najprv si šípku postavíte tam, kde vám je x neznáma. Napríklad zakrieme si týchto maliarov a pozorujeme iba túto čiastku. Teraz, ak za 4 hodiny vymaľujem 120 metrov štvorcových, logicky, ak zväčším povrch, ktorý mám vymaľovať, tak sa aj hodiny zväčšia, takže povrch a čas, za ktorý to vymaľujeme, bude vlastne priama úmernosť. Teraz skováme si túto plochu a pozorujeme iba maliarov aj za čas, ktorý majú vykonať rovnakú prácu. Teraz šiesti maliari vykonajú nejakú prácu za 4 hodiny, a 12 maliari, keď sme zväčšili počet maliarov, tak logicky, že sa čas zmenší. Takže tu na maliari a čas bude nepriama úmernosť. Teraz, ako si toto postavíme? Len čítate radom. Na ľavej strane vždy ide to, čo v sebe obsahuje x, čiže x ku 4 sa rovná a ideme 480 ku 120 a popod napíšeme 6 maliari ku 12 maliarom. Teraz je toto taká zložená úmernosť, nech vidíme, ako to vypočítať. Ľavú stranu prepíšeme x ku 4 s tým, že 486, čiže tieto stĺpčoky, vynásobíme a taktiež aj 120 krát 12. Takže máme to 480 krát 6 ku 120 krát 12. Nebudem násobiť skrze toho, že sú veľké čísla. V zátvorky to musí byť a ideme vonkajšie s vonkajším, vnútorné s vnútorným. Takže máme 120 krát 12 krát x sa rovná 4 krát 480 krát 6.
Už keď tu máte násobenie, môžete sa vyhnúť aj tým zátvorkám. Táto tu na zátvorka násobí, na druhej strane bude deliť. Takže x sa rovná 4 krát 480 krát 6 lomené 120 krát 12. Je to ohromné číslo aj šitateľovi, aj menovateľi, takže skrátime 480 a 120, skrátime 120, tu bude 1 a tu bude 4, 6 a 12 taktiež môžeme skrátiť, hore zostane 1, dole zostane 2. Takže v čitateli máme 4 krát 4, to je 16, menovateľi dvojku, takže 16 lomené 2 bude 8 hodín, čiže konečný výsledok, znamená tí 12 maliari za 8 hodín vymaľujú 480 metrov štvorcových. Aj konečne sme prišli po posledný príklad pre dnes, kde taktiež môžete využiť úmeru. A príklad hovorí nasledovne. Miško, Janko a Paľko si majú rozdeliť 277 500 dinárov v pomere 15:10:12, čiže radom ideme. Koľko dinárov dostane každý z nich? Ideme si zapísať toto. Znamená, Miško, Janko, Paľko sa rovná 15:10:12. Tu budeme mať taký akože trik z K. Uvedieme si jedno reálne číslo K, ktoré nám pomôže získať, že koľko vynáša jedna čiastka z týchto 277 500 dinárov. Čiže Miško má dostať 15 čiastkov, Janko 10 a Paľko 12. Uvidíme, koľko je to spolu. Vlastne keď sčítame 15, 10 a 12, dostaneme 37. Takže ideme si zapísať, kaj bude nejaké reálne číslo. Takže Miško má 15 takých čiastkov, čiže 15 krát K, Janko 10 K a Paľko 12 K. Z druhej strany my čo vieme, že Miško, Janko a Paľko, keď si sčítajú dináre, tak majú mať spolu 277 500 dinárov. Nám teraz do tejto rovnici namiesto neznámych M, J a P práve sunieme týchto 15, 10 a 12. Takže 15 plus 10 plus 12 sa rovná 277 500. Keď sčítame ľavú stranu, keďže je rovnaká neznáma, tak môžeme sčítať, bude to 37 krát K sa rovná 277 500 dinárov. Podelíme aj dostaneme, že jedna tá čiastka vlastne vynáša 7500 dinárov. Tu som dvakrát napísala, no ale neberte za zle. Takže jedna čiastka vynáša 7500 dinárov. Nakoniec, keďže máme zistiť, koľko dinárov dostane každý z nich, práve týchto K vrátime ku každému z nich. Takže 15 krát 7500 dinárov je 112 500 dinárov. Ďalej, Janko dostane 10 krát 7500 dinárov, čiže 75 000 dinárov. Aj potom Paľko dostane 12 krát 7500 dinárov, sa rovná 90 000 dinárov. Aby ste si preverili, či ste dobre urobili príklad, keď sčítate sumy dinárov, ktoré dostali Miško, Janko a Paľko, 112 500, 75 000 a 90 000 dostanete práve týchto 277 500 dinárov. Pravda, že treba napomenúť, že keď máte takýto pomer, keď sa delí nejaká suma, alebo keď delíte nejakú látku na viac častí, tak vždy môžete na začiatku príkladu zbadať, že konkrétne z týchto troch priateľov, ktorý bude mať najväčšiu sumu peňazí. Pravda, že Miško, pretože má tých vlastne 15 čiastkov, ktoré si má rozdeliť a ostatní Janko a Paľko majú menej ako 15. No, čo sa týka učiva v 7. ročníku, milí moji siedmáci, to by bolo všetko odo mňa.
Srdečne vás pozdravujem a mám nádej, že od septembra už začneme so štandardným typom vyučovania. Vidíme sa v učebni. Dovidenia.